Čauko, tak v dnešnom videu ti ukážem, ako vytváram realistické AI obrázky. Pustím ťa do mojej kuchyne a ukážem ti presný postup, ako som vytvoril obrázok, ako je tento, alebo tento. Moje meno je Kubo, ale na internete vystupujem ako Jakub Monopoly. Posledný rok sa živím pomocou AI nástrojov, takže budem veľmi rád, keď hodíš odber na tento kanál, pretože sa tu o tom budeme rozprávať viac. Ja si takisto beriem inšpiráciu zo zahraničných profilov, stavím sa, že to na teba už určite niekde vybehlo. Všetky tieto profily sú extrémne virálne. Každý deň vznikajú nové a nové. Tie čísla sú neuveriteľné, pretože je to vtipné, ľudia si to chcú poslať, ľudia to chcú repostnúť. Pomocou tohto postupu nemusíš tvoriť len takéto celebrity swaps, ale kľudne si môžeš vytvoriť akýkoľvek kreatívny obrazok pre svoju firmu, pre svoju značku, alebo máš možno nejakú meme stránku, alebo thumbnail na YouTube. Čiže poďme rovno na to, všetko je to vytvorené pomocou Nano Banana Pro alebo novej verzie Nano Banana 2. Ak si to chceš vyskúšať úplne zdarma, kľudne si to môžeš vyskúšať na stránke gemini.google.sk. Nejakých 5-10 generácií je tam zdarma. Ja to ale dneska budem používať na Hixfielde, pretože Google Gemini sa môže stať, že ak tam hodíš nejakú celebritu alebo známú osobu, môže ti to vyhodiť error, reštrikciu, ale na dnešnú ukážku budem používať Hixfield. Čiže klikneš si na Image, Nano Banana 2 alebo Nano Banana Pro. Dvojka je novšia verzia, rýchlejšia verzia, ale ja pôjdem na Nano Banana Pro. Tu už môžeš vidieť nejaké generácie, ktoré som si robil pred zo pár dňami. Snažil som sa replikovať nejaký akože Pinterest mood, všetko je to, ale AI generácia. Ja už teraz mám nejakú predstavu, čo chcem vytvoriť. Chcel by som teda vytvoriť Waltera Whitea s Jessim Pinkmanom pri fialovom Lamborghini na benzínovej pumpe a chcem, aby takto flexili ten cache. Prečo som ukázal tieto obrázky a prečo to už mám dopredu prichystané je, lebo Nano Banana Pro funguje na báze referenčných obrázkov. Môžeš tam dať aj čisto prompt a napísať tam, že Jessim Pinkman, Walter White, gas station, flexing cache a tak, ale ono si to bude vymýšľať, po prípade pôjde na Google a z toho kvanta dát sa bude snažiť vytvoriť ten obrázok tak, ako ty si mu povedal, aby sa tomu priblížil čo najbližšie. Lenže keď ty chceš vytvárať takýto realizmus, ako si videl, potrebuješ nahrať referenčné obrázky, pretože ten nástroj aj lepšie pochopí, čo ty myslíš, keď napíšeš Pink Lamborghini alebo keď napíšeš Walter White. Čiže poďme si ich tam rovno nahrať. V poriadku, mám ich tu. Mám tu teda dve referenčné obrázky z Breaking Bad, ako sú v tom žltom kostýme. Mám tu referenčný obrázok pumpy, ružové Lamborghini, ako som spomínal, alebo fialové. A teraz by som potreboval nejaký prompt. Ono môžeš ísť aj na ChatGPT alebo na Clauda, opäť tam nahrať tie obrázky a povedať mu, že chceš vytvoriť nejaký vibe, nejaký mood z týchto referenčných obrázkov, prosím vytvor mi prompt na Nano Banana Pro. Ale častokrát ten ChatGPT je veľmi generický a hádže to tam také cinematic zábery. Nie je tam ten realizmus, ktorý ja chcem, čiže si to úplne v pohode napíšem ručne. Chvíľku budem nad tým rozmýšľať, takisto ja sa možno teraz inšpirujem ChatGPTčkom. No a teda do promptu som napísal, čo chcem vidieť na tom obrázku a čo je dobré aj na Hixfielde, že tak ako na sociálnych sieťach alebo na Instagrame, keď napíšeš teraz zavináč, môžeš si aj zvoliť presne konkrétny obrázok, ktorý myslíš z tých reference pictures. Čiže dal som tu, že man from reference pictures image 1, image 2, tie obrázky som aj označil. Behind them is purple Lamborghini with black wheels from image 4. Opäť som ten image označil. Napísal som, akú chcem pózu. Čo stále píšem je, že subjects and background is sharp, aby nebolo rozmazané pozadie, pretože to nepôsobí realisticky. Hyperrealism, high skin detail, peach fuzz, pores visible, čiže viditeľné pory na koži, jemné chlpky a tak. A chcem, aby to bola teda amatérska iPhone fotografii. No a zvolím si formát, povedzme 2.3. Je už na tebe, či si to zvolíš na 4K alebo 2K kvalitu. Ono keď si dáš 2K kvalitu a dáš fakt dobrý prompt a spomenieš high skin detail, peach fuzz a podobné záležitosti, tak bohate stačí 2K. No a poďme si to vygenerovať, čo nám to vystrelí. A uvidíme, čo z toho vypadne. Po prípade už aj to, čo som vytvoril, si použijem ako referenčný obrázok a budem ho následne ďalej editovať. Po prípade si môžeme vytvoriť ešte aj druhú verziu, kde som ten prompt, ktorý som vymyslel z hlavy, napísal do ChatGPT a dal som mu príkaz Elevate this prompt, čiže vylepší mi tento prompt pre Nano Banana Pro. Ja si to takto pekne skopírujem, hodím si to do Hixfieldu, dám Generate a uvidíme, či dostanem lepšie výsledky, ako keď som si to napísal ručne.
Ale ako môžeš vidieť, táto fotka už je dosť dobrá, akurát to auto tu vzadu je ako Lambo a tu vpredu to vyzerá trocha ako Ferrari, ale možno keby som dal, že 3 bodky regenerate, tak mi to začne generovať znovu a raz mi z toho vypadne proste dokonalá verzia. Celé je to iba o tom promptingu viac menej a skúšaní. OK, a tu už dostávame naozaj dobré výsledky a je to teda iba regenerovaný prompt, ktorý som ja napísal, nie je to ešte ChatGPTčko a tu už vidíš, že toto je fakt dobrá fotka, aj toto je dobrá fotka. No a toto je prompt z ChatGPT, no a vidíme, že to dáva. Hej. Občas sa ten ChatGPT pomýli, nevie presne, čo ty myslíš a dá im takto masky, ako som im nechcel. Hej, ja to radšej píšem proste ručne. Ale toto je proste brutálna fotka. A na takomto princípe ty si tam môžeš dať akékoľvek referenčné obrázky, môžeš si tam dať akékoľvek slavné celebrity, dokonca možno, keď som tak chcel dať Margot Robbie a ty keď napíšeš Margot Robbie, tak on už má takú silnú knowledge, ten AI model o tom, pretože je to od Google, takže logicky má fakt, že veľké zdroje dát a ty keď tam napíšeš Margot Robbie, tak ono ju možno aj nájde, alebo vytvoriť ju tak, ako chceš aj bez referenčného obrázku, ale vždycky je najlepšie pre ten realizmus tam vložiť ten referenčný obrázok. Keby som chcel, aby mali outfity, keby som chcel, aby mal Moncler bundu, aby mal Chromhearts rifle, aby mal Jordany, všetky tieto oblečenia tam nahrám, mikinu, rifle, topánky, aby sa ten model naučil, čo ja tým myslím. Keď spomeniem napríklad Chromhearts rifle. A ešte len tak zo srandy som si skúsil vytvoriť teda prompt v ChatGPTčku, že nech tam pridá nejaké iced out Rolexy, nech im dá chainy a tak. Skopčil som si to do Hixfieldu a poďme si to len tak trocha vyskúšať, že čo to dá, ale toto je za mňa asi najlepšia fotka. Aj toto je dosť v pohode. No a teraz už ich tu mám aj iced out s roladami na rukách. Na takomto princípe vytváram všetky tieto obrázky, ktoré som ukazoval na začiatku videa, ktoré si možno videl aj na mojom profile Jakub Monopoly. A ak ťa to teraz zaujalo, budem rád, keď mi hodíš follow alebo subscribe. Poprípade, keď sa chceš dozvedieť viac, ako zarábam na AI nástrojoch, tak si pozri aj moje linky v popise a budem sa na teba tešiť pri ďalšom videu.